Vítam vás všetkých pri sledovaní 4. dielu Nauč ma tetovať. Dneska sa budeme zaoberať tetovaním ako takým. Ukážeme si, ako sa tetuje, ako sa narába so strečkom, ako sa ťahajú prvé linky a ako sa vyplňajú nejaké menšie časti. Proste naučíme sa tetovať. Dnes si ukážeme, ako sa tetuje, ako pracuje strojček, ako sa vnášajú pigmenty a farby do pokožky. V našom prípade dneska to budú konkrétne banán a pomarač. Dá sa to aplikovať aj na grefy a na iné citrusové plody, taktiež na dyňu. Je veľa spôsobov, ako sa môžete začať učiť tetovať. V dnešnej dobe, okrem toho, že sa môžete učiť do ovocia, tak existujú aj umelé kože, ktoré dostať kúpiť v potrebách, kde predávajú veci pre tetovacie štúdia a tetu umelcov. A taktiež je to možné aj do bravčovej kože, ktorú si môžete zadovážiť v mesiarstve, ale ja si myslím, že úplne postačí aj do ovocie. A najlepšie je tetovať samozrejme živého modela človeka, ale nemusí mať každý na to odvahu hneď do začiatku. Možno ani ten tetováč nemusí mať toľko odvahy, ale ja si myslím, že keď sa s niekým dohodnete, s nejakým kamarátom a nejaké malé veci, to tetovanie fakt nie je nič extra zložité, je to ako nakresliť niečo na papier. Tetovanie potrebujeme samozrejme tetovací strojček, ale okrem toho sú ďalšie veci, bez ktorých sa to nedá robiť, respektíve ktorými si uľahčíte prácu. Konkrétne používame vazelínu, takéto myštičky na farbu, volá sa to aj inkapy po anglicky. Potom strojček, ten sme si ukazovali už v druhom dieli. Či už takýto klasický strojček, alebo z týchto modernejších čejen. S gripom, s gumičkou nastavený funkčný ihla, ktorá nám vyskakuje vonku zhruba na nejaké 2-3 mm. No a môžeme začať tetovať. Tetovanie sa dopredu najprv musí pripraviť. Či už si ho nakreslíte voľnou rukou, alebo si ho môžete potom otlačiť. To si ukážeme v druhom prípade. Priamo na plochu, kde to chcete tetovať. Tým pádom si urobí o obrázku a umiestnení presný obraz aj zákazník. Nalejme si do inkapu alebo do myštičky na farbu farbu. V tomto prípade čiernu farbu. Farbu vždy zatvárame so servítkou kvôli hygiene, aby sa tam nedostalo niečo, čistou servítkou samozrejme. No, ešte k tomu tetovaniu budeme potrebovať destilovanú vodu s antibakteriálnym mydlom, rozriedenú vo fľaške, v roztrekovači, ktorým si budeme tú farbu, respektive to tetovanie celé utierať. Toto máme prichystané, no a môžeme začať tetovať. Navlčíme si obrusok, namočíme si ihlu špičku ihly do farby, to sa nám natiahne tu do tej špičky a môžeme začať tetovať. Teda na začiatok sa používajú linery, ihly, čiže obrysové ihly. Sú označené písmenom L ako liner. Vyrábajú sa a používajú sa v rôznych veľkostiach, či už počet ihiel, to je označené L3, L5, L7 a tak ďalej vyššie. Číslo označuje počet ihiel, tým pádom aj hrúbku toho, čo tej čiary, ktorú bude ihla vytvárať na pokožke, v tomto prípade na ovoci. Ja používam najčastejšie sedmičku, čiže L7. Potom sú ihly ešte magnumy, tie sú na tieňovanie, vyplňanie. Potom môžu byť round shadery. Tie magnumy takisto môžu byť round magnumy, to sú také do polooblúka. Takisto môžu byť flety. Vždy, keď cítime, že
nám dochádza farba, celkom jednoducho, že vám proste pôjde ihla, keby na sucho, tak to zase namočíme. Sekundu sa to natiahne a pokračujeme ďalej. Otrieme si a vidíme, jak to pekne, jak to ukáže. Môžeme to ešte poupravovať. Tá lazerina, ktorú sme si ukázali na začiatku, sa používa hlavne na zjemnenie pokožky. Na tomto ovoci je viac menej k ničomu, ale veľakrát pomôže aj pri utieraní. Lebo tá čierna farba sa dosť zašpiní a tá lazerina to pomôže rýchlejšie a krajšie utrieť. A potom, keď už budete tetovať ľudí, tak vám ľudia aj tak budú ďakovať za tú lazerinu, lebo je to veľmi príjemné a na druhej strane to zotieranie potom nie je také bolestivé. Obrysy sa väčšinou robia vždycky na dvakrát. Na prvýkrát to nie je nikdy dokonalé. Keď si to prejdeme ešte raz, niekde dotiahneme tie obrysy, aby boli dokonalé, niekde ich trošku zhrubšíme, niekde ich vyrovnáme. Pri obrysoch je veľmi podstatné aj držanie strojčeka a jeho uhol k povrchu, ktorý tetujeme. Keď sa robia obrysy, tak ten stroj by mal byť čo najviac kolmejší, aj keď nie je úplne kolmo. Potom, keď sa to bude tieňovať alebo vyplňať, tak už tým magnumom sa trošku malinko ináč pracuje, netreba, aby bol tak naklonený. Ale záleží aj od toho, že čo s ním chceme zrobiť. Keď chceme tieňovať, tak ten náklon môže byť. A keď chceme vyplňať, tak je lepšie, keď sa to robí čo najviac napriamo. Ale to si už každý zistí sám podľa toho, keď si to bude skúšať a bude vidieť, ako mu to pri rôznych uhloch a pohyboch chytá. Takže máme to hotové. Utrieme antibakteriálnym mydlom. Tetovačka je hotová. To som spomínal, ale existujú dva spôsoby, buď si to nakreslíte priamo na pokožku, alebo na ovocie, alebo na plochu, ktorú chcete tetovať. Alebo to potom môžete spraviť na kopíráku špeciálnu, ktorý dostať kúpi taktiež v potrebách pre tetovačov a tetovacie štúdia. Keď si ten obrázok obkreslíte, on sa vám utlačí na zadnú stranu toho papiera a následne potom si to otlačíte priamo na plochu, ktorú chcete tetovať. Začíname tetovať vždy z pravého dolného rohu a smerom do ľavého horného rohu. To je v prípade, keď ste pravoruky, keď ste ľavoruky, tak je to presne naopak, čiže keď máte ľavú ruku, ktorou pracujete, tak z ľavého dolného rohu smerom do pravého horného rohu. A to z jednoduchého dôvodu, aby ste si nezakrývali linky alebo ten otisk, ktorý chcete tetovať. A po druhé, aby ste si ho nezotierali rukou, ktorú sa opierate. Vždy pri tetovaní si hlavne tú pravú ruku, ktorej držíte strojček, zapriete či už o telo alebo nejakú plochu, na ktorej máte položené miesto, ktoré chcete tetovať. Teraz si ideme obrázok vyplniť farbou. Keď sa robí farebné tetovanie, tak sa používa viacej farieb a používame jednu ihlu. Čo týka techniky vyplňania, tak robíme to takými kruživými pohybmi. Podneme ihlu a robíme furt takéto kruhy. Ja robím v smere hodinových ručičiek. Dá sa robiť aj do opačného smeru. Väčšinou by som radil ľuďom, aby začali najprv od tej najtmavšej farby a idú smerom cez tie stredné odtiene až úplne po svetle a úplne na záver si nechávali bielu farbu alebo svetlo-žltú podľa toho, čo ako potrebujú. Takže to bolo z dnešného dielu všetko. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že sme vám pomohli prvým krokom, ako sa naučiť tetovať. A ja vám všetkých pozývam na súťaž, ktorú vyhlasujeme s našim sponzorom tetumania.cz. Pôjde o tieto krásne trička od Tetumania s nádhernými tetumotívmi. Všetci, ktorí sa chcete zapojiť do súťaže, poprosím, lajkujte video, ale musíte pripojiť aj komentár. My vás v nasledujúcej časti
ktorú idete zhruba o mesiac, vyžrebujeme. Dúfame, že to budete práve vy. Čaute.